Ak stále snívate o práci snov, máme pre vás nové ponuky. No pre vás, no sú také možnosti. Napríklad taký objímač Pant má veľmi jednoduché zadanie. Celé dni sa mojká s medvedíkmi. Žiadanou pozíciou je aj profesionálna morská panna, ktorá je atrakciou vo veľkých amerických akváriách. Čokoládový doktor je v podstate inšpektor, ktorý v obchodoch dbá na to, aby sa čokoláda neroztopila v tých regáloch. NASA zase hľadá profesionálneho vylihovača, ktorý má preležať v kuse 70 dní, a to za účelom testovania následkov telesného bezvládia. Hlásim sa. Ale ja poviem, že prečo. Dopyt je aj po profesii zvanej zohrievač postele. Na 5 minút vám niekto príde ohriať posteľ predtým, než si do nej láhnete. Ja takých mám doma. Dvoch. No tak muž, manžel, nie. A pes. Akože ja si môžem vybrať. Áno. Nič za to nechcú. Sú milí, poslušní. Nemusím ich proste za to. Stačí ich vyvenčiť, nakrmiť aj jedného, aj druhého. Ale niekedy sú neposlušní, lebo si pamätám, pred dvomi dňami som prišla taká umrznutá večer teda do postele, manžel už spal, tak som sa tak k nemu, lebo, no, ako to mám povedať, on je teplý. No takto sa to nedá povedať. Tak som chcela povedať, že on je vždy, proste mne dlho trvá, kým sa mi nohy zohrejú, ale on je stále taký horúci, tak som sa pritulila, že môj ohrievač. A on sa otočil a povedal mi, že dnes má službu Verdy. A išiel spať. Olga, ty si taká statočná, ty sa smeješ. Ešte lebo si vtipná, ale... Hovorí sa, že veľa voláte svojho manžela termofor.